Żeby co, nim uczyszysz, tak zaspisz. Ale to nie ma. Ja błagam. Dobra, dobra. Jak są lekkie baki? A tam już prerazilo, ale čo? Ináč tá strecha, to je úžasná, fakt. Fotku spravíme? Ten misky tu máš, Peťa. To je svietnik. Aha, tak ale tu ich majú pozor. Áno, pravý čínsky. Koma? Nie za 3 eurá. No. To je čínsky. A je to svietnik? Ale nastal. Svietnik to je. Kúpim ti domko takýto hrnček. Nevadí mi to, poď. Vonia to tu, ešte je tu vedľa jedaky. Kristianko. Pôjdeme na späť, to sa nevíme, že? Orientálne, to sú prehoži na posteľu. Táto veľká je za 5. Peťa, tá veľká je za 5. Táto väčšia. Tam boli za 5, ale čoho? Euro? No jasné. Normálne, kde jesli. A môže byť, lebo tam sú nejaké tri diery, takto symetrický veľmi. Nie, nie. V tom by mohli mať zakriesnené nejaké lepšie. Alebo aj keď nevedí, že to je dobré. Ale vidíte, že oni sú tam normálne všetko a iba tie rukavy majú. Bolo dobre, lebo kúpať sa myslím. Ty som tu ženou pánom. No môžeš to asi. Dobre, tak ideme dnu, potom ideme, hej? Nie, ideme vyjesť do skávu, pritoľa. Dobre, tak poďme. Ja
tá pani ti to povie. Tak hej, to a tak sa môžem, obliec sa môžeme. Tak sa spýtaj. Tento vzor bol a opakovalo sa, tu bol po okrajoch, tu sú tieto chvietky, tak bol, ale náleža aj bol. Poďte čítať. Korán? Dobre. Tak vám prečítaj niečo. Podľa mňa, asi nie. Bola ak môžeš, ale vrát to späť pred... Dobro. 39, 79, 79, 9, 90, čo? Čo? To je čo? Mám nie, ale číslo, my sme nebo... Tento tu a tento sa mi vidí, že tam bol tiež, ale neviem už kde, alebo okrem bol tento presne. No dobré, mám nie. To je vecko, toaleta. Ale bol slabo modrý tento vec. O, mama. A sa môže aj modliť asi. Asi by som si pochopil. Poďte si. Aj dobro, vidú, pozriť. Takýto bol druhý koberec. Ten starý knižočka. To si môžem čítať, tam je asi preklad. A tu je nejaký, neviem, že aký to je asi. Tu je aj preklad, ale to nie je do angličtiny. Korán, mami. To je s prekladom, ale to nie je do angličtiny. A to máš ten preklad? Kabul, nie. A vidíme tu stránky a je to veľmi cool. A teraz si ideme pozrieť preklad. To vypadá naozaj, že je staré a že sa moc toho teda nereštaurujú to. Na svom storočí bol to staré. Sa zamyslela a dobre povedala.
A tu si čítate aj, že kde sme, čo sme, že čo to je? Teraz sme našli prvú tabuľku. No, lebo aj tamto tá miestnosť bola, že to sa tu stretávali tam. Oni sa tu aj stretávajú stále. A môžeš tu objednať ten proces kúpeľný na týkoľ. Oni si to vedia spraviť. A v tej skrini si otvoril? Nie. Kde? Otvorím ti skrinu, vedia, že ti to musím povedať, že tak nie. Začkej sa chodia kadiť, oni to tu necítiť, že? Stihne plne šašku im tam. No dobre, nie ani to. Zvoj korány. Zvoj všetky veci tam sa asi. Kik. Nevieš, na čo to tam majú a... To je môj secret. Pôjdeme do ďalšej miestnosti. Tu si prečítajte. Tak budete... lepší človek. Tam ľudí chodilo vtedy. Thank you.
tam kde sme. Aha, tam v tých dvie režine, kde tá... Ale v tej diere, v tom. V tej tabuli. Tam na to figo, tam dovnútra. Vidíš, ako sa hýbe? Tam na to figo, či čo to je, je taká diera, tam také červené ide, no. Tak tam beha leto. Ja viem, ale ja viem, ale iné. Thank you.